Krajina mladosti, čítaj Ivaneli. Žil raz kráľ, ktorý vládol mocnej ríši. Bol odvážny v bojoch a múdry pri rozhodovaní, takže všetko, na čo sa podujal, sa skončilo úspešne. No čas plynul a kráľ zostarel. Vlasy mu zosiveli, nuž poľahký aj sám pochopil, že jeho život sa chýli ku koncu. Nepotešilo ho to, lebo mal rád život, preto sa jednostaj vypytoval múdrych ľudí, či nevedia o prostriedku, ktorý by mu umožnil vyhnúť sa smrti. Radcovia dali hlavy dokopy, ale nič nevyhútali, lebo na kráľovú otázku nepoznali odpoveď. Jedného dňa však prišla do paláca stará vedma, ktorá prešla svet krížom krážom, po súši i po a všade poznali jej múdrosť. Kráľ sa jej hneď začal vypytovať, čo je nové vo svete. Vedma odvetila. Výsost, pre mňa je najväčšia novina, že si zostarel a bojíš sa zomrieť. Preto som ja prišla, aby som ti ukázala, ako znova získať mladosť a zdravie. Tieto slová kráľa veľmi potešili a zaraz chcel vedieť, čo má urobiť. Múdra žena začala rozprávať. Ďaleko, preďaleko, za horami a dolinami sa rozprestiera ríša, ktorá sa volá krajina mladosti. V tej krajine tečie zázračná voda a rastú tam jablká neobyčajnej chuti. Kto sa tej vody napije a zje jablčko, i hneď omladne, nech by bol akokoľvek starý. No nie každý človek si môže takto predlžiť mladosť, lebo cesta do tej krajiny je dlhá a plná nebezpečenstiev. Keď to starý kráľ počul, zaradoval sa, vedmu bohato odmenil a rozlúčil sa s ňou. Od tých čias kráľ premýšľal len o tom, ako by získal zázračnú vodu a jablka. Napokon sa rozhodol, že po nepošle niektorého zo svojich synov. Voľba padla na najstaršieho kráľoviča ktorý sa na dlhú cestu dobre vychystal a pre istotu si zobral aj svoje dedičstvo. Keď už prešiel veľa krajín, dostal sa do veľkého mesta, ktoré mu priam učarovalo. Zabudol na všetky povinnosti, žil v samých radovánkach a zábavách, ale na svoju úlohu, aby došiel do krajiny mladosti a priniesol otcovi živú vodu, ani len nepomyslel. Čas však neúprosne plynul ďalej a starý kráľ veľmi túžil po synovom návrate. Lenže o tom nebolo ani chýru, ani slýchu. Vypravil teda svojho prostredného syna, obdaril ho zlatom i peniazmi a vyslal ho hľadať krajinu mladosti. Princ dlho putoval, až napokon prišiel do toho istého mesta, kde žil jeho starší brat. Povodilo sa mu presne ako jemu načisto zabudol na svoje povinnosti, zabával sa a zaháľal a na sľub, že priniesie otcovi živú vodu a zázračné jablko, ani nepomyslel. Opäť prešlo mnoho dní a keď sa ani jeden z princov nevracal, kráľ od smútku a trápenia ostarel ešte väčšmi. Vtedy za ním prišiel najmladší syn a prosil ho, aby mu dovolil odísť do sveta a pohľadať krajinu mladosti. No kráľ, pretože mal už len tohto jediného syna, nechcel vyhovieť jeho prozbe a veľmi ho prehováral, aby radšej zostal doma. Princ však nedal odradiť, nuž kráľ na veľa privolil. Prikázal, aby sa aj o tohto princa postarali a ani jemu nezabudol dať zlato i peniaze. Najmladší syn sa i hneď vydal na cestu. Starý kráľ potom ešte väčšmi zosmutnel a netrpezlivo očakával návrat niektorého zo svojich synov. Aj najmladší princ prešiel kus cesty, až napokon dorazil do mesta, kde sa stretol so svojimi staršími bratmi. Tí ho hneď začali prehovárať, aby zostal s nimi a netrápil sa pre starého kráľa, lenže najmladší princ nechcel porušiť daný sľub a nepočúvol ich rozlúčil sa s nimi a vydal sa na púť po mnohých krajinách. Každého, s kým sa stretol, sa spýtal, či nepozná cestu do krajiny mladosti, ale nenašiel sa nikto, kto by ju poznal, alebo mu aspoň poslúžil dobrou radou. Jedného dňa princ zablúdil v hlbokom lese. Kým sa obzeral po nejakom prístreší, zbadal akési slabé svetielko, čo blikalo v diálke medzi stromami. Princa vydal za ním a keď prišiel až k nemu, našiel starú chatrč, v ktorej žila starena. Kráľovič sa jej spýtal, či by smel u nej prenocovať a ona súhlasila. Starena sa ho začala vypitovať, kto je a kam ide. Mládinec jej vyrozprával, že je kráľovský syn a putuje po svete, aby našiel krajinu mladosti. Napokon sa nezabudol spýtať, či by mu starena nevedela poradiť. Na to odvetila. Žijem už dlhých 300 zím, ale ešte nikdy som nepočula o takej krajine. No vec, že som vládkyňou všetkých štvornohých zvierat. Možno sa medzi mojimi poddanými nájde tvor, ktorý pozná cestu do tej krajiny. Zajtra ráno sa ich spýtam. Kráľovič sa jej pekne poďakoval za ochotu a uložil sa na spánok. Keď svitol nový deň a slnko vystúpilo nad končiare stromov, starena vyšla z chatrče a zapískala na píšťalke. V lese sa strhol veľký lomos a zo všetkých strán sa k nej začali hrnúť štvornohé zvieratá. Keď sa všetky zhromaždili a pozdravili svoju kráľovnú, spýtala sa, či niektoré z nich pozná krajinu mladosti. Zvieratá sa dlho radili a premýšľali, ale nenašlo sa ani jediné, čo by vedelo odpovedať na jej otázku. Vtedy sa starena obrátila ku kráľovičovi a povedala. Ja ti nejako nemôžem pomôcť. Mám však sestru, je vládkyňou všetkých vtákov. Pozdrav ju odo mňa, možno ona ti pomôže. Starena prikázala vlkovi, aby princa odniesol k jej sestre. Kráľovič vysadol vlkovi na chrbát a ten ho unášal cez hory a doliny, cestou necestou. Neskoro popoludní, keď už slnko zapadlo za hory, v diálke medzi stromami zbadal maličké svetielko. Vtedy sa vlk ozval, ož sme na mieste, tu býva sestra mojej kráľovnej. Po tých slovách sa zvrtol na spiatočnú cestu a kráľovič sám kráčal za svetlom, až došiel k chatrči, v ktorej bývala starena. Hneď sa ho aj spýtala, kto je a kam ide. Princ odvetil, že sa vydal hľadať krajinu mladosti a že jej nesie pozdrav od sestry, vládky neštvornohých zvierat. Starena povedala. Žijem na zemi už šesto zím, ale ešte nikto predo mnou nerozprával o zemi, ktorá sa nazýva krajina mladosti. No prezradím ti, že vládnem všetkým vtákom. Možno niekto z mojich poddaných pozná cestu. Zajtra ráno sa ich spýtam. Kráľovič sa poďakoval za ochotu, lebo vedel, čo sa patrí a uložil sa na spánok. Len čo svitlo, starena vyšla pred chatrč a zapískala na píšťalke. Odrazu akoby vzduch zhustol, zašumel a už sa zo všetkých strán, zblízka i zďaleka, zlietali veľké i malé vtáky. Len čo sa zhromaždili a pozdravili svoju kráľovnú, hneď sa ich spýtala, či chyrovali o krajine mladosti. Vtáky sa dlho radili, ale napokon oznámili, že odpoved na kráľovninu otázku nepoznajú. Starena sa obrátila ku kráľovičovi a povedala. Ja ti už sotva pomôžem. Mám však ešte jednu sestru, ktorá vládne všetkým rybám v moriach a oceánoch. Chod za ňou a odovzdaj jej môj pozdrav. Ak ti ani ona nepomôže, ni jedna svete živej duše, ktorá by poznala odpoveď na tvoju otázku. Starena prikázala Orlovi, aby princa odpravil k jej sestre. Kráľovič vysadol na orlov chrbát a ten sa vzniesol ako veterná smršť. Letel s ním po šíre moria i vysoké hory. Neskoro popoludní uvideli medzi stromami blikať svetielko. Orol povedal, sme na mieste, tu býva sestra našej kráľovnej. Po týchto slovách sa s princom rozlúčil a vrátil sa späť. Kráľovič vošiel do chatrče a spýtal sa, či by tam mohol prenocovať. V domci bývala starena, ktorá privolila, no hneď sa aj vyzvedala, kto je a kam ide. Princ je rozpovedal, že je kráľovský syn, hľadá krajinu mladosti a prináša jej pozdrav od cestry, ktorá vládne všetkému vtáctvu. Na to starena povedala. Žijem už 900 zím ale ešte nikdy som nepočula o takej krajine. Určite však vieš, že vládnem všetkým rybám v moriach i oceánoch. Možno niektorá z nich pozná cestu. Zajtra ráno sa spýtam. Mládenec sa poďakoval starene za ochotu, ako sa patrí, a uložil sa na spánok. Ešte kým svitlo, starena vyšla pred chatrč a zapískala na píšťalke. More zahučalo. Zdvihli sa vlny a voda len tak vrela od množstva malých i veľkých rýb, čo priplávali z blízka i zďaleka za svojou kráľovnou. Len čo sa všetky zhromaždili a pozdravili svoju vládkyňu, starena ich oslovila. Zavolala som vás, lebo chcem vedieť, či niekto z vás pozná cestu do ríše, čo sa volá krajina mladosti. Ryby sa radili dlho, ale ani jedna z nich nepoznala odpoveď na kráľovninu otázku. V tom sa starena zachmúrila a spýtala sa. Ste tu naozaj všetky? Nevidím starú veľrybu a tá zvyčajne nechýba. V tom okamihu sa vlny opäť rozbúrili a na nich sa rýchlo blížila stará veľryba. Starena sa jej spýtala, prečo neprišla spolu s ostatnými. Veľryba sa ospravedlňovala, že musela prekonať veľmi dlhú cestu. A kdeže si bola? vyzvedala starena. Bola som ďaleko preďaleko, odvetila veľryba. Práve sa vraciam z ríše, ktorá sa nazýva krajina mladosti. Starena sa tomu veľmi potešila a povedala. Zameškanie si zaslúžiš trest. Preto sa musíš ešte raz vybrať do krajiny mladosti. Dopravíš ta aj naspäť tohto mládenca. Po tých slovách sa starena rozlúčila s kráľovičom a zaželala mu veľa šťastia. Mládenec vysadol veľrybe na chrvát a tá v okamihu ako šíp rozrazila morské vlny. Takto plávali celý deň, až sa pred nimi neskoro popoludní zjavila krajina mladosti. Vtedy veľryba povedala: Dám ti dobrú radu a tej sa drž, ak chceš svoju úlohu šťastne splniť. V zakliatom zámku o polnoci všetko upadá do hlbokého spánku. Vtedy doň môžeš vstúpiť. Vezmeš si jedno jablko a jednu fľašu vody, ale potom sa už nezdržuj a ponáhľaj sa za mnou. Ak sa zdržíš dlhšie než hodinu po polnoci, obaja prídeme o život. Princa veľrybe poďakoval za radu a prislúbil, že ju vo všetkom poslúchne. O polnoci princ vstúpil do zakliatého zámku a našiel všetko presne tak, ako mu veľryba opísala. Bránu strážili divé zvery a netvory, hrozné medvede, vlky a draky, teraz však ponorené do hlbokého spánku. Rovnaký osud stihol celý kráľovský dvor. Princ prešiel mnohými komnatami, jednej krajšej než druhej a nevedel sa vynadívať na bohatstvo, čo mu až oslepovalo zrak. Napokon vošiel do bohato vyzdobenej sály, ktorej strop bol celý zo zlata a striebra. Uprostred nej rástla jabloň s najvzácnejšími jablkami na svete a pred stromom vyvieral prameň, ktorého voda pri dotyku s kameňom zvonila ako číre zlato. Princ i hneď pochopil, že konečne našiel, čo tak dlho hľadal. Rýchlo naplnil jednu fľašu živou vodou zo vzácného prameňa, no keď podišiel k stromu, nezdržal sa, zabudol na sľub, čo dal velerybe a jabl k mladosti si nabral plnú kapsu. Kráľovič sa už už chystal vrátiť, No predsa len neodolal túžbe ešte raz sa poobzerať po zakliatom zámku. Prechádzal z jednej miestnosti do druhej, z jednej komnaty do ďalšej a každá bola krajšia než predošlá. Dostal sa aj do sály vyzdobenej zlatom, striebrom a drahými kameňmi. Uprostred sály stála postel, nad ňou baldachín z bledomodrého hodvábu. Na posteli spala krásavica, akej nebolo na svete páru. Princovi sa prudšie rozbúšilo srdce a svet sa s ním zakrútil. Zabudol na odcové šediny i múdre rady veľryby a ľahol si do objatia krásnej kráľovskej céry. Kráľovič na chvíľu zadriemal, potom sa však preca len prebral a pobral sa na odchod. V duchu si však povedal, že by sa patrilo, aby krásavici nejakým spôsobom oznámil, kto sa opovážil preniknúť do jej blízkosti, kým tak tu ho spala. Napísal teda na stenu, že tu bol princ Vénius, no potom spaláca uháňal, čo mu sily stačili. Bol najvyšší čas, lebo sotva vybehol za bránu, všetci sa začali prebúdzať. Zvieratá revali, zbranie rinčali, a celý dvor začal žiť novým životom. Princ rýchlo sadol velirybe na chrbát a tá ho ako výchor unášala cez more. Dlho takto uháňali, až sa napokon dostali dosť ďaleko a mohli plávať pokojnejšie. Zrazu len sa veľryba s princom ponorila pod hladinu. Keď sa opäť vynorila, princ bol celý vyľakaný, lebo si myslel, že udrela jeho posledná hodina. Veľryba sa ho spýtala. Bál si sa? Veru áno, priznal sa princ. Ako ešte nikdy predtým. Presne takto som sa bála ja, keď si nazbieral pri veľa jablk. Pokarhala ho veľryba. Plávali ďalej, keď sa veľryba zrazu znova ponorila. No tento raz zostala pod hladinou dlhšie a keď sa konečne vynorila, princ bol od strachu polomrtvý. Bál si sa? Spýtala sa veľryba. Že či? prikývol princ. Nikdy doposiaľ som sa tak nebál. Presne tak som sa strachovala, kým si spal u princeznej. Znova mu vytkla belíriba. Opäť chvíľu plávali pokojne, ale potom sa veľryba po tretí raz ponorila pod hladinu. Tento raz tak hlboko, že princ už ani nedúfal, že uvidí svetlo božie. Keď sa preca len vynorili, veľryba sa znova spýtala. Bál si sa? Veľmi, priznal sa princ. Ešte nikdy som nebol tak blízko smrti. Presne tak som sa bála, kým si písal na stenu svoje meno. Pripomenula mu veľryba. Potom už pokračovali v ceste, až kým sa nedostali na druhú stranu mora. Tam sa princ s veľrybou rozlúčil a vydal sa za Starenou, ktorá mala 900 rokov. Keď ho zbadala, veľmi sa radovala, že sa jeho cesta skončila šťastne. Mládenec sa jej chcel odvďačiť za ochotu a pomoc, preto jej darovali jedno jablko zo stromu a dal jej vypiť dúšok živej vody. V tom okamihu sa stal zázrak a zošuverená Starena sa zaraz zmenila. Z tváre jej zmizli vrázky. V ústach sa zaleskli zdravé zuby, skrivený chrbát sa narovnal a pred mládencom stala dievčina ako obrázok. Vládkyňa Rýb princovi úprimne ďakovala za zázrak. Na rozlúčku mu povedala. Chcem sa ti odmeniť za tvoje dary. Tu máš túto úzdu. Len ňou zatras, hneď sa pred tebou zjaví kôň, rýchly ako výchor. Zaniesie ťa, kam len budeš chcieť. Mla... Mládenec hneď aj potriasol úzdou, ako mu radila kráľovná rýb, a v tej chvíli sa zjavil tátož, rýchlejší než vietor, aby odcválal s ním k starene, ktorá mala šesto rokov. Keď ho vládkyňa všetkého vtáctva videla, potešila sa, že úlohu úspešne splnil. Kráľovič sa aj jej poďakoval za ochotu a pomoc. Z vďačnosti jej darovali jablčko z krajiny mladosti a dúšok živej vody. Pred jeho očami sa znova odohral zázrak, lebo starenie v okamihu zmizli vrázky, pri úsmeve jej zasvietili zuby, chrbát sa narovnal a pred princom stála panna súca na vydaj. Vtáčia kráľovná sa princovi poďakovala za vzácne dary a na rozlúčku mu povedala a ja sa ti chcem odvďačiť za dary. Tu máš tento obrus. Kedykoľvek ho prestrieš, poskytne ti kráľovskú hostinu. Princ prijal zázračný obrus, znova vysadol na tátoša a cválal na ňom, kým nedošli ku kráľovnej všetkých štvornohých zvierat, ktorá žila už 300 rokov. Aj ona sa pri pohľade na kráľoviča úprimne potešila a prijala ho veľmi vľúdne. Mládinec chcel aj ju odmeniť za pomoc a ochotu a preto jej dal jablko i dúšok živej vody z krajiny mladosti. Pred jeho očami sa po tretí raz odohral zázrak, lebo starená omladla a opeknila. Vrázky zmizli, skrivený chrbát sa narovnal a pred princom stála dievčinka ako ružový púčik. Kráľovná ani nevedela, ako sa princovi poďakovať. Pri rozlúčke mu podala meč a povedala. Chcem ťa odmeniť za vzácne dary. Vezmi si tento meč. Stačí ním pohroziť a kto by ti chcel ublížiť i hneď ustúpi, aj keby to bolo najzúrivejšie divé zviera. Kráľovič si povedal, že mu už naozaj nič nechýba a vydal sa na cestu za bratmi. V stretnutiu sa všetci úprimne zaradovali No len čo sa starší bratia dozvedeli, že najmladší brat úspešne splnil nelahkú úlohu, pochytila ich nevýslovná závisť. Hneď sa potajomky začali radiť, ako by brata oklamali a sami priniesli otcovi vzácne dary. Najmladšieho brata zahrňali krásnymi rečami a na jeho počes dali vystrojiť veľkú hostinu. No už v noci len čo najmladší brat zaspal, Starší súrodenci mu vymenili zázračné jablká i živú vodu za obyčajné. Najmladší brat nič netušil, ani ich nepodozrieval, veď toľkú podlosť by od svojich bratov vôbec nečakal. Ráno sa s bratmi pekne rozlúčil, vysadol na tátoša a odsválal do otcovho paláca. Starý kráľ sa nesmierne radoval, že sa mu vrátil najmladší syn a princa zasa tešil, že otca zastihol pri živote. Hneď mu predložil vzácne dary a prosil ho, aby čo najskôr zjedol jablko a napil sa vody, nech je opäť mladý a zdravý. Lenže na jeho obrovský údiv sa tento raz nestal nejaký zázrak, kráľ sa vôbec nezmenil, zostal starý a sivovlasý ako predtým. Starý kráľ si pomyslel, že si s ním syn kruto zažartoval, nuž pocítil veľké rozčarovanie a sklamanie. Ani sa tým netajil, najmladší kráľovič však ani zamak nechápal, čo sa stalo. Po istom čase sa do kráľovského paláca vrátili obaja starší bratia. Veľa rozprávali o svojich cestách a farbisto opisovali najmä nebezpečenstva, čo na nich číhali pri hľadaní krajiny mladosti. Potom otcovi slávnostne predložili zázračné jablká i živú vodu, aby čo najskôr omladol a vyzdravel. Samozrejme, že kráľ sa nedal dva razy ponúkať a v tom sa stal zázrak. Starec sa zmenil, sivé vlasy mu stmavli, v ústach mal opäť zuby, vrázky sa vyhladili a pred zrakmi všetkých stál zrazu mladý muž v najlepších rokoch. V celej krajine zavládla radosť, kráľ chválil starších synov za ich vernosť a chrabrosť, no najmladšieho princa všetci odsudzovali za klamstvo a faloš. Napokon sa dohodli, že ho treba potrestať. Zaslúži si, aby ho hodili do jamy levom. Tak sa aj stalo. Lenže keď chceli princa roztrhať, Pohrozil im svojim mečom a divé zvery mu neublížili. No a keď vyhľadol, rozprestrel obrus a hneď mal dostatok jedla. Takto princ prežil v jame z Leumi sedem dlhých rokov. Nikto už neveril, že ostal nažive. Toto nevšedné rozprávanie nás teraz opäť zavedie do krajiny mladosti. Tam sa totiž strhol veľký krik a zmetok, keď zistili, že zmizla živá voda a jablká, bačo horšie, mladá princezná prišla o česť. Mesiace plynuli a jej sa narodil syn, ktorý má na ľavej ruke zvláštny výrastok v podobe jablčka. Jeho matka dala zvolať veštkine z celej krajiny, aby jej vysvetlili, čo to značí a ako sa jej syn výrastku zbaví. Veštkine sa radili dlho predlho. Napokon sa zhodli na tom, že malý princ sa toho znamenia nezbaví, kým nenájde svojho otca. Čas ubiehal, chlapec rástol a čoskoro sa ukázalo, že je oveľa múdrejší než jeho rovesníci. So všetkým si poradil, ľahko sa naučil čítať i písať, nuž čudo, že zanedlho si na stene jednej z komnát prečítal otcovo meno. V tom čase už aj jeho matka veľmi túžila poznať princa Véniusa. Rozhodla sa preto, že ho vyhľadá. Na more dala spustiť loď s vyberaným mužstvom a plnú drahocenných pokladov. Spolu so synom vystúpila na jej palubu, rozkázala napnúť plachty a loď sa veselo rozhojdala na morských vlnách. Po dlhom čase doplávala do prístavu kráľovského mesta, v ktorom žil princ Vénius. Tam pravda najprv vypukol zmetok, lebo si všetci mysleli, že loď patrí nejakému nepriateľovi. No kráľovská dcera dala spustiť mostík a k panovníkovi krajiny vyslala posla so správou, že prišla, aby sa stretla s princom Véniusom. Táto správa kráľa pre veľmi znepokojila, lebo dobre vedel, že princa hodili levom, no princeznej sa s tým nechcel priznať. Radil sa preto s múdrymi radcami, čo robiť. Lenže vôbec nikto mu nevedel poradiť, ako by sa mal zachovať. Napokon mu, ktorý si radca navrhol, aby za princeznou na miesto najmladšieho syna vyslal najstaršieho. Posol nech jej zatiaľ oznámi, že princ Vénius príde nasledujúci deň. Zavčas rána princezná prikázala, aby cestu k lodi vyslali drahocenými kobercami. Spolu so synom si sadla na prednú palubu lode, kde chcela privítať kráľoviča. O nedlho po ceste z prístavu cválal kôň s najstarším princom. Keď uvidel vzácne koberce, ich krása ho natoľko ohúrila, že sa neopovážil na ne stúpiť a pošliapať ich, lebo nikdy predtým nič také nevidel. Opatrne ich obchádzal, nuž mu dosť dlho trvalo, kým vyšiel až na palubu, kde ho čakala princezná so svojou družinou. No keď malý princ uvidel, ako kráľovič opatrne obchádza koberce, nahnevane skríkol. Toto nie je môj otec, a nezmizol ani výrastok v tvare jablka na chlapcovej ruke. Najstarší princ sa teda musel obrátiť na spiatočnú cestu a to s hambou, čo mu veru neslúžilo ku cti. Princezná však vyhlásila, že sa z prístavu nepohne, kým nenájde pravého princa Véniusa. Nasledujúci deň k nej kráľ vyslal svojho prostredného syna, ale ten pochodil rovnako. Ani on sa od údivu nad toľkým bohatstvom neodvážil položiť nohu na drahé koberce a keď konečne vyšiel na palubu lode, malý princ, ktorý stál pri matke, zaraz zvolal. Ani toto nemôže byť môj otec. Výrastok v tvare jablka z ruky nezmizol ani tento raz. Aj prostredný kráľovič sa pobral domov s hambou. No teraz už princezná pochopila, že sa ju pokúšajú oklamať a podviesť, veľmi sa nahnevala a s celým mužstvom vystúpila na pevninu. Zároveň odkázala kráľovi, že chce vidieť pravého princa Véniusa, alebo aspoň to, čo z neho zostalo, inak mesto zničí, nenechá kameň na kameni. Ešte len teraz sa v kráľovstve vyľakali, lebo kráľ nevedel, ako sa vyhnúť hroziacemu nebezpečenstvu. Napokon si povedal, že pošle sluhov, aby sa pozreli do jamy k levom, či predsa len po jeho najmladšom synovi, čo si nezostalo. Keď sluhovia dorazili na miesto, uvideli, že princ tam pokojne sedí a hrá sa so zvieratami. Netreba ani hovoriť, aká radosť sa ich zmocnila a ako ho prosili, aby sa vrátil a zachránil krajinu. No kráľovič mal dosť dôvodov hnevať sa, a odmietal ísť, kým jeho vlastný otec nepadol pred ním na kolená a nesľúbil, že napraví všetky kryjúdy. Keď slnko vystúpilo nad končiare stromov tretí raz, princezná dala znova rozprestrieť na cestu v zácne koberce a vyšla na palubu. Po jej boku stál malý princ a celá ozbrojená družina. Princ Venius sa prezliekol do nádherných šiac brokátu a hodvábu, opásal sa mečom, potriasol úzdou a vyskočil na svojho tátoša. Cválal rovno k lodi a všetkým, ktorí ho videli, sa zdalo, že priam letí, lebo ešte nikdy nevideli rýchlejšieho tátoša. Keď malý princ uvidel konia, ktorý sa nevyhýbal ani vzácným kobercom, zvolal. Toto je môj otec, toto je môj otec. V tej chvíli mu odpadol výrastok z ruky. Princezná vstala, vykročila princovi v ústrety, privítala ho s veľkou láskou a slzami šťastia v očiach. Ľudia, čo sa okolo nich zhromaždili, si pri pohľade na nich hovorili, že by sa ťažko našiel driečnejší muž a pôvabnejšia žena. Kráľovič a jeho krásna nevesta sa vydali na cestu do mesta, kde im dal kráľ vystrojiť svadbu, o ktorej sa ešte dlho rozprávalo. A keď sa hostia najlepšie zabávali a veselili, princ Venius so svojou ženou odišiel do krajiny mladosti, kde žijú šťastne ešte aj dnes. Závistlivých bratov hodili do jamy levom a nikto viac o nich už nepočul.